Stredná odborná škola Alexandra Dubčeka vo Vranove usporiadala v Dome kultúry vo Vranove nad Topľou výstavu prác žiakov 1. a 4. ročníka odboru propagačná grafika s názvom Inšpirácie. Organizátori odštartovali túto výstavu pútavou projekciou fotografií a koláží, doplnenú hudbou a sprievodným slovom garanta výstavy Petra Križovenského. Takmer 90 veľkorozmerných umeleckých aj úžitkových fotografií si prišli počas vernisáže pozrieť aj prednostka obvodného úradu Mária Cingeľová, primátor mesta Ján Ragan, riaditelia vranovských stredných škôl a mnoho študentov. Prítomným sa prihovoril aj riaditeľ Strednej odbornej školy Alexandra Dubčeka, inžinier Ľubomír Tóth. Nevšedný pohľad na prírodu, mestá, zvieratá, ale aj veci zväčšnené na fotografiách máte možnosť vidieť v Dome kultúry vo Vranove nad Topľou do 10. decembra 2012.